Ho, dámy a páni, monštra, monštrodi, čusíček, pičusíček a vítajte v ďalšej epizóde ako inak, tuto nášho Last of Us. Dámy a páni, hráme momentálne DLCčko Left Behind, kedy teraz sme v podstate v minulosti za samotnú Ellie a uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. V minulej epizóde sme sa troška povolizili na týchto kolotočoch, trocha sme sa pofotili a podobné srajdy okolo toho. A jednoznačne ospravedlňujem sa, ak bude taký malinký šuchot počuť, aké keby v pozadí tohto videa, je to preto, pretože má zapnutý ventilátor. A vec je, že ja tu vážne plánujem úplne skapať proste nahorko v lete, takže jo, jestli tam bude niečo také počuť, tak bohužiaľ jednoznačne dúfam, že nebude, pretože tá stopa by tam mala byť fakt minimálna. Dobre, tuto máme Riley sa ona volá, myslím, že Riley sa volá, ktorá nám tu robí tak nejak sprievodkyňu. Môžeme ísť ďalej? Jo, poďme ďalej. The fuck? Wow, look at me! Oh my god, jo, vyzerá to tak, že holky sú tuto úplne prekvapené z niečoho ako posuvné schodisko, pretože predsa len to už ich v svete není úplne ideálne, úplne normálne, že jo? To je taká rarita, myslím, že toto je aktuálne posledný fungujúci ten elevator, teda elevator, eskalátor. Eskalátor, volá sa to eskalátor? Ne, eskalátor je výťah. No vieš, čo myslím, posuvné schodisko, ktoré, hej, možno v Amerike existuje, takže, alebo nie existuje, ale funguje. Takže vyzerá to tak, že tuto máme nejaké tie arkádičky, otázka je, či bude aspoň jedna z nich fungovať, pretože ono asi nebude. Ono asi nebude, pretože Ellie nám sama hovorila v tom pôvodnom, v tej pôvodnej hre nám hovorila, že ona nikdy takú hru nehrala, že len kamoška jej o tom hovorila. Vyzerá to tak, že tá kamoška bude Riley rovno. It's busted. Man, for a second I thought I was gonna play it. You still can. How? Come here. Close your eyes. Do it. Okay. Use this to move. This is your punch, this is your kick, you block with this. Okay. First, you have to choose your character. You're playing as the unstoppable, claw-wielding, yet drop-dead gorgeous, Angel Knives. Am I supposed to picture all this? Eyes. Okay, sorry. She stands on the edge of the Shadow Temple, an ancient mystical building where they hold the tournaments of the immortals. Your opponent, Black Fang, steps out of the temple. He's this super ripped white dude with three arms. He's out for your blood. The music kicks up as he gets into his fighting stance. You ready? Bring it. Round one, fight. Round one starts. Black Fang rushes towards you. He throws a double punch in your direction. Jump up. There, he overshot you. You land behind him. Quickly, punch him in the back. You nailed him with a wicked elbow, taking off like 15% of his health. Yes! He spins around and comes back with a shadow claw attack. What do I do? Hold back and block to counter. You throw up your elbows just as he executes his combo. You skid backwards, but take no damage. The final block knocks him off his balance. He could recover any second. Quickly, counter with a heavenly lift. Nice. He grabs you, mash punch to break free. Hit up, block, and kick for a blade change. Block him. You got it. Down, forward, punch for a special move. Yes, fuck him up. Finish him. The screen turns dark. Angel Knives' blades begin to glow. She pierces his torso again and again until his heart flies right out of his chest. She winds back her leg and roundhouses his head clean off. A geyser of blood covers the entire playing field. Oh, nice. That is an ultra kill. Angel Knives throws her fists in the air. You win. Fuck yeah, I win. Not bad for your first game. So? It was all right. You loved it. Yeah, I kind of did.
You hear that? Hey, you know, we should head back. I need to head back. You got plenty of time. Riley, I don't have any more strikes left at this place. Tomorrow we'll just pick up where we left off. I can't. We'll just do it another day then. Okay, Firefly Girl, when? They've asked me to leave. Leave what? Boston. I'm supposed to join a group in another city. I argued with them to stay here. But you know how Marlene is. Nothing's easy with her. Everything's a test. They're picking me up tomorrow. Okay. That's it? Well, what do you want me to say? I don't know. How about some friendly advice? I'm serious. Why did you bring me here? I wanted to see you. No, why did you bring me here? I don't know. You want my advice? Go. Come on, let's just say our goodbyes. I'm gonna go check out this music. Riley! Riley! God damn it! Where the hell did she go? Riley! Riley! Situácia sa začína, zaujímavo vyvíjať. Ovšem, čo som chcel povedať, je tamtá hra. To bol hodne zaujímavý a cool moment, ale zároveň to bola jedna z najviac cringe situácií, akú som videl, ale hej, nevedel som, či sa má cítiť cool, alebo či mi majú chodiť úplne cringe zimomriavky po celom tele, pretože bolo to také weird as fuck. Jednoznačne vyzerá to tak, že tu sa naša Riley sa rozhodla ísť do pápa, potom čo nám povedala, že ide do pápa, čo je veľmi skvelé, kurňa, fix, to nás bude zaujímavé. No jednoznačne, poďme zistiť, kam sa nám odpravila, kurňa, fix, čo to tu máme, nejakých tých manekínov, jo, moje najobľúbenejšie miesta na zemi sú vždycky úplne plné manekínov a podobných sráčov. What? Jo, načo kurva čumíš, len mu ukáž, presne tak, Eli, len ukáž tomu zasranému manekínovi, ktorý ťa bude strašiť v tvojich snoch, hahahaha. You ever seen anything like this? Are we just done talking? I don't know, are we? You don't get to be pissed off at me. I'm pissed off at you. For what? Asking you what you think? When have you ever cared about what I think? We were good. We were better than good, and then you told me to fuck off, and then you just up and vanish. This whole day, you feel guilty? You want an out? I'm giving it to you. I'm supposed to be holed up on the other side of town. I get caught as a firefly, I'm dead. Guilt didn't make me cross a city full of soldiers, Ellie. And yeah, I did some shit that I don't know how to take back, but I'm trying. Speaking of, those water guns you've been dreaming of? I nearly got shot for these. Surprise. Okay. First,
I'm gonna destroy you. And then we'll talk. You're about to get drenched. Let's see what you got, Firefly girl. OK. Show me what you got. Niekoľkonásobný systém R2 napumpujete vodný pištoli. Aha. Ellie, úroveň promočený. Ellie a Riley. OK, vyzerá to tak, že toto bude docela nepríjemné, dámy a páni. Vyzerá to tak, že zatiaľ začíname malinko prehrávať. Kde máme našu Riley? A tu je, kurňa! Do prdele, prehrali sme, fuck! Hit me. You're drenched. Okay. You count to five, I'll go hide, and we'll hunt each other. Whoever gets hit first, loses. Fine. Okay. Teraz ideme hrať za stealth so striekacími pištolami. Two, three, four, five. Jako, nehovorím, že to není unikátne a niečo nové, ale zároveň ja vám nejak neviem, ale táto časť ma nejak extra netankuje, ako hej, pobehovať po nákupnom starom centre uprostred budúcej zombie apokalypsy alebo nakazených apokalypsy a striekať sa vodnými pištolami. Ja chápem, že autority chcú, moc sa neschováve, ja chápem, že autority chcú. Dotvoriť tak nejak celý ten obraz a vzťah Riley a Ellie, ale ja neviem. All right. Go. 1 2 3 4 5 Time to die. A kurva. Come back, baby. Okay, we're tied. Count it down. All right. One. Ano, ja chápem, že toto by sa two, five. Toto by sa najskôr malo hrať ako nejaká taká stealth pasáž alebo niečo podobné, lenže vec je, že vedzie, že nejak extra sa mi nechce, pretože ako vravím, úplne som není predaný, čo sa týka tejto minulosti. Hej, ako úplne chápem, že tým autori chcú ukázať, úplne chápem, že proste chcú tak nejak ukázať ten vzťah Ellie, Riley a čo bolo v minulosti, čo ju vedlo k tomu, aká je v podstate v prítomnosti a bla bla bla, ale celkovo proste tieto pasáže z minulosti sú, ja neviem, nejak mi to úplne nehrá, nejak mi to úplne nepasuje do toho a popravde nejak ma to úplne nebaví, hej. Takže, jo, toľko k tomu. Ty vole, kde tá Riley je, boha jeho? Tu pobehujeme jak retardér a nikde ju tu nevidím. The fuck? A? Vyzerá to tak, že som ju počul niekde odtamtiaľ. Ale nech ma trafí, mne je to tak nejak uprdele, že či ma trafí alebo netrafí. Dog tag. Wow. Now you're just mean. That's it. We're going again. Riley, I would love to do this all day. But you gotta go back.
I gotta go back. Okay. Fine. Can I at least walk you home? I guess. Come on, let me get my backpack. Hey, so... I said it like an asshole, but I totally meant it. You should go. I mean, this is something that you've wanted for, you know, forever, so who am I to stop you? The one person that can. No, please don't go. I'll be so miserable without you. I'll be fine. And you'll be fine. And we'll see each other again. You should keep these. Not gonna do me any good. You still like that Walkman around? Always. Let me see it. Here. What's in it? That tape you gave me? You really will be miserable without me. Shut up. Leave that. Follow me. What are we doing? You'll see. Oh boy! Oh fucking boy! What do we do now? We'll figure it out. But I don't think Marlene's gonna go. Wait. Oh fucking boy! Тут ещё не проблема. Baby, vyzerá to tak, že konečne v prítomnosti. Skvelé, to je veľmi, veľmi dobré, pretože aktuálne toto je čas, ktorá ma baví. Toto je čas DLCčka, ktorému dávam veľa, veľa, veľa dobrých bodov, pretože proste jednoducho je to prítomnosť, je to niečo, čo ma aktuálne zaujíma, je to niečo, čo ma baví. Proste jednoducho behať za Ellie, prežívať, blablabla v celkovej situácii, o ktorú sa zaujímam a ktorá je dôležitá pre ten príbeh samotného Last of Us, ale... Ja neviem, ja proste, tie pasáže v minulosti sú pre mňa uspávacie, sú pre mňa totálne nezáživné a vôbec ma moc nezaujímajú, hej, proste jednoducho, vôbec ma netankujú. Ja neviem, možno pre niekoho, kto viac je zainteresovaný v tom samotnom story, v tom samotnom príbehu, ako ja som, ale čo sa týka tej minulosti Ellie, to sa dá povedať jednou, dvoma, troma vetami, akože čo sa stalo a takto, alebo popísať to nejakým listom, ale proste jednoducho celé to musieť prejsť a...
byť svedkami toho, čo sa tam deje, ako nehovorím, možno niekoho to baví, ale ja som není jeden z tých, koho to baví. Společná fotka, ukáž, poďme sa na to pozrieť. Najlepšímu kapitánovi pod sluncem vše nej do dalších 5 let Larry Sheen, vše najlepší Alice. OK, jo, tuto to máme, vynikajúco. Ako vravím, proste jednoducho, ne, je to také meh, proste tá časť DLCčka v tej minulosti. Táto časť tej prítomnosti je cool jak fuck, proste to ma baví, jo, to je paráda, jo, to je vončo. To je vončo, proste jednoducho, jak sa tu Ellie snaží zachrániť Joela. Ale tá minulosť, I don't give a fuck, proste to nezaujíma moc. O, čo ti jebe, počkaj, tu sú ľudia! What the hell are we doing here? Who gives a fuck about that old man and a little girl? The sooner we find them, the sooner we get out of here. Make sure this area's clear. I'll search out here. We'll check around back. Okay. Shit, vyzerá to tak, dámy a páni, že tu máme tých retardov, ktorí nás napadli naposledy. Skúsime. Yes! Počkaj, kde sú ostatní dvaja? Jo, tam máme jedného. Tu máme druhého. Ono je to dosť na hovno celé toto. Počkaj, skúsime si zobrať cihličku. Nie, ja mám plno, jo? Ok, ale myslím, že na týchto retardov by sa dalo použiť presne to isté, čo sa dá použiť na klikero. To znamená cihlička do hlavy a potom instakill, že jo? Ukáž, tu to ešte nejakých cípli a tu som snáď videl niečo, že sa blízka. Jasné, super, ďalší šipy do luku. Oh, fuck! Toto je docela na hovno. Toto je docela na hovno, pretože tu máme dvoch. Počkať, hej. Skúsim sa presunúť trošička, aby som možno získal lepšiu pozíciu na nich. Uvidíme, čo tu ešte ďalšie nájdeme. Jo, tu už máme. O, ďalšie šipy, vynikajúco, to sa oplatí. Tak sekundu, prehodíme to na luk, pretože tuto samotnej Ellie to s lukom ide o mnoho lepšie, než Joelovi. Yes! Dobre, ďalší dole. To znamená... Takže keď použijeme naposledne z toho cihličku, čo by akože mohlo výjsť. Yeah baby! Super, vynikajúca práca, dobre, máme všetkých troch dole. Skurvy syni. Ja, vyzerá tak, že Joelovi sa nepodarilo dostať úplne všetkých, takže tuto naša malá Ellie bude musieť vyčistiť. Jo, jo, vrátime sa k nemu, máme teda lekárničku, takže dáme ho dokupy a vypadneme odtiaľ. To ostatné už vieme, ako bude pokračovať, čiže Ellie sa tu nutne musí podariť. Ešte predtým, než sa jej to podarí, tak ja to tu troška očakujem, či tu náhodou nemáme nejaké veci, z čoho by sme mohli vykraftiť, pretože stane sa, že títo traja sú není úplne všetko, čo tu ešte z tých lovcov alebo z tých kanibalov vidíme. Takže tuto tento šipešek, jo, ten si tiež zoberiem, vynikajúco, koľko máme šipeškov? 6, docela dosť muničky. Takže ak sme na tom, čo sa týka výroby, okej, zatiaľ nebudem asi, počkať, zatiaľ nebudem asi vyrábať nič, no možno vyrobíme, toto tu vyrobíme, jedna výbušná bombička sa vždycky šikne. Okej, takže sme na tom docela okej, docela v pohodičke a môžeme pokračovať ďalej si myslím. Haha, pekne sme ich tu upratali všetkých skurvy synov. Kaž, počkaj, tu máme ešte nejakú handričku a ďalší alkohol, vynikajúco. Ako vravím, táto pasáž, vidíte to, hneď to počítate na mojom hlase, tam proste v tej pasáži predtým tam aj nemám veľmi na čom komentovať alebo o čom komentovať, pretože ma to úplne netrápi a netankuje, ale táto pasáž tu, to je vončo, toto ma už baví, to je vončo, hej. Ukáž, čo tu máme, nejaký záznamník, jo? Ukáž, poďme si ho počúvnuť. Alice. Huh? It doesn't matter.
I shot at him. I ran away. I fought and escaped those fucking things. And in the process, the sutures on my goddamn stump ripped open. I'm bleeding to death, and I can't sew it back up. Not with one arm. I can't make the fucking knot. Regan. So cold. I think I'll just rest. OK, vyzerá to tak, že tuto je teda finálny príbeh nášho posledného člena tejto zrútenej helikoptéry, ktorú sme využili na to, aby sme z nej zobrali lekárničku a teraz vnesieme Joelovi. OK, zaujímavé. V podstate celý set je plný takýchto príbehov. L3. Podobno sú nejaký nakazený a tam... Počká, čo keby sme tam hodili cihličku? Tí nakazení tam pôjdu a zaútočia na týchto týpkov. Ono to funguje, ono to aktuálne funguje. Yes, pozrite sa na to. Pičo, ten kliker dal ale tamtoho týpka. Ešte tu máme jedného týpka. Fuck you. Si vliezol na veľmi zlé miesto, idiota. No počkaj, kde sú tí klikery ešte? Jo, tam sú ešte dva klikery. Ale o tých sa nejak extra starať nemusíme, pretože... Počkaj, možno, že keby sme hodili cihličku sem, by sme ich tam odlákali, že jo? Ty pôjdu tam, ukáž, jo, a teraz naša príležitosť, aby sme možno odtiaľ to vypadli, bez toho, aby si ma klikery všimli. Vynikajúco, baby. Tu si zoberieme nejaké ďalšie súčastečky a padáme odsud do píč, haha. Jo, dobrá prácička, myslím si. Kokso. Ale toto je, myslím, prvý krát, čo sa aktuálne stretávate s tým, že sú tu nakazení a sú tu normálni ľudia pokope a bojujú proti sebe, že jo? Že nepamätám si, že v plnej hre by to niekedy bolo. A to je docela dobrý dodatok. Myslím si, že toto je jeden z najunikátnejších dodatkov tohto DLCčka, pretože... Ono, poviem to na rovinu, ako bojovať proti jedným a druhým vo svete, kedy jedni bojujú s druhými, je také troška docela trápne. Prečo nebojovali celú tú základnú hru proti sebe, ale v tomto DLCčku to pridávajú, že jo? A to je cool, jak svinia. Sem tak blízko, ja, sme docela blízúčko práve samotnému Joelovi. Lenže vec je, že musím odtiaľ to najprv zmiznúť. Tade to? Počkaj, nevidím tu žiadnu ďalšiu cestu ďalej. Takže jedine, tade to. A takže toto je taký hodne dobrý dodatok, že jo? A baví ma to proste jednoducho nalákať inteligentne. Nalákať práve týchto nakazených proti samotným týmto preživším. To je hodne luxuska. Káš, počkaj, tu máme nejaké šuflíčky. Hneď ich vybrakujem. Gimme, čo to tu máme? Hovno zlaté. Počkaj, čo to bolo? Tu máme ďalších nakazených. Hej, karamba, koľko ich tam máme? 1, 2, 3, 4 a nakazení sú tam, do piči. OK, to nie je zrovna ideálne. Možno, že by sme to mohli nejak využiť, keby tu boli... Čo to kurva? OK, počkáme, zoskáču všetci dole a potom tam prilákam tých nakazených, lebo fuck it. Ešte je tam jeden. Teraz. Jo, to je vončo! To je vončo, číhajte na to. Číhajte na to normálne, jeden, dvaja klikery a dvaja runry. Idú po nich natvrdo. Som zvedavý, ako to dopadne, som zvedavý, kto vyhrá. Či nakazený, alebo tuto naši ľudožrúti. Holy crap, dobre, myslím, že jeden ľudožrút je dole. Tak, počkaj, ešte tu máme stále jedného, počkaj, že ja som nalákal tých klikerov. Tu sú, poďte sem, čup. Kurňa, docela ich tam odjebávajú, hej. Come on, clicker, daj ho. Yes, super. Parádička. Tak, zostáva nám tu jeden clicker a zostáva nám tu jeden nakazený. Až clicker ide natvrdo po ňom, ale podľa mňa ten clicker to nezvládne. Podľa mňa ten clicker dostane rek teraz, čiajte na to. Jo, on sa tam nemá šancu dostať. Je príliš ďaleko ten preživší. Znamená, že asi to bude musieť spraviť po svojom. Čo? Ten kliker sa k nemu nakoniec dostal? To si robíte kozy, kámo. Tak ten kliker je inak tuhý, hej. Ale to je dobré, pretože klikera o mnoho jednoduchšie zabijem, než práve toho. Práve preživšieho, pretože pekne krásne rána s lukom a kliker to má za sebe.
Aha, ešte tak trafiť, že jo. Tak, kliker to má za sebou, vynikajúco, to bolo docela rýchle. Hoho, jo, to sa mi páči, proste jednoducho, ako vravím, tie súboje medzi tými nakazenými a medzi tými preživšími sú fakt luxusečka v tomto DLCčku. A ako hovorím, no proste jednoducho táto časť, kedy Ellie je v prítomnosti, alebo v prítomnosti, no proste jednoducho v tej časti deja, ktorej sa odohrávala hlavná hra, je to cool jak svinia, proste baví ma to. Ellie má svoje výhody, má svoje nevýhody, má svoje slabiny, má svoje sily, že jo, a je to proste super. Tá minulosť, mech. Takže som taký rozpoltený, čo sa týka tohto DLCčka, rozpoltený, teda takže tá jedna časť je super, a tá druhá časť je poslabšia, no. Čo už narobíte, že jo? Kaž, popozerám to ešte tu, či nemáme tu náhodou nejaké surovinky, ale vyzerá tak, že som všetko vybrakoval. Kaž, čo si môžeme vytvoriť? Môžeme si vytvoriť teoreticky jeden moloťák, si môžeme vytvoriť a ešte jednu lekárničku, ale moloťáčik je vždycky dobrý. Parádička, to je vončo. A myslím, že teraz musíme ísť... O, počkaj, tu máme ešte niečo na zemi? Ne. Ale máme tu niečo na zemi, hello bitches. Koksu, ale ako vravím, proste jednoduchý tých mátrošov, čo na tom normáli získate, to je úplne úchylné oproti tomu hardu, hej. Ach, no dobre, takže odtiaľto títo tipci vyliezli, dúfam, že tam hore nebudú čakať nejakých kolegovia. A tak predpokladám, že asi nie, pretože to by im prišli na pomoc, že jo. Teda aspoň tak nejak dúfam, že by im prišli na pomoc. Až idem to tu pravda, že počekovať ti, čo tu máme, nožničky, super, nejaký ten sugar. Nejaký ten cukríček, aby sme vyrobili dýmovnice. No a šupí to presto, toto je jediná brána, ktorá nás pustí ďalej. Ó, to sme tu, pri tom lúčišníkovi, jasné, tak to už sme na začiatku, hej, to sme v podstate pri Joelovi. Teraz už by nás nemalo nič ohrozovať v tom, aby sme sa dostali ďalej. Ukážte, tu máme, ó, ďalšie nábojičky. Vyzerá tak, že niekto tu dostal rekt, super. Koľko máme nábojov teraz? 16, tak to je luxusečka. Ukáž, je tu niekto pred nami? Ježiši Kriste! No sú pred nami, a koľko ich je pred nami, ty kokso? Jeden dole. Druhý dole. Kurva, niekto ma tam vidí. Fuck! Myslím, že ma zbadali. Ne, 100% ma zbadali. Fuck. Dobre, ten je dole. A šajte, kurňa. Kde je ten týpek? Tam máme jedného. Tu tam ide jeden dovnútra. Jo, tu máme ďalšieho. Okej, toto bude problematické. Teraz, pretože tohoto musí seknúť a myslím, že nevie, kde som. To znamená, že keď mu dám... s lukom, tak bude instantne po ňom. Okej, vynikajúco. Dobre, bereme si to späť. Come on, koho tu máme ďalšieho. No tam máme ešte jedného vzadu. Počkaj, čo to je? Čo to počujem? Ty vole, nejaký buchot. Oni sa snažia rozbiť tie dvere, hajzlíci, čo? Okej, ďalší dole. Come on, baby. Yes, ďalší dole, paráda. Hahaha, bitches, kámo, jak ich dávam dole, jak malé kundy. Okej, ešte tu máme jedného niekde, že jo? Ešte som tu videl jedného. Jo, ten ide sem hore, aha. Čaká, ale mne dochádzajú pomaly aj si šípe. Myslím, že niektoré z tých šípov, ale sú neni ešte zlomené. O, kam ide ten keket? Fuck! Dobre, je dole. Oh yeah, baby, paráda. Dobrá práca, Ellie. Tak, tuto máme šipečky, ako vravíte, si hneď zoberiem, neviem, či dobehnú nejaký ďalší. Ale tak dúfam, že nie, pretože práve som ich tu vykosil hodne veľa. Počkaj, jak som na tom s lekárničkou, pravda, že jednu použijem, oh yeah, baby. Daj to na seba, Ellie. Jednu si vyrobíme, pretože myslím, že by sme mali... Ale ja som nepoužil žiadne moje špeciálne prostriedky, že jo, ja tu mám moloťáky, ja tu mám bomby a podobné srajdy. Takže tie som tiež mohol využiť. Paráda. Ale inak tu máme vybavené, hej, myslím, že sa mi dokonca vrátili aj strely do luku. Čo je vynikajúce, nepadli z nich náhodou nejaké náboje, ktoré by som mohol vylútovať ti. Že tu som ich zabil docela dosť. Ale by bolo fakt divné, keby z nikoho nepadli žiadne nábojičky. Okej, ale už sme v podstate na konci, že jo, už sme pri Joelovi, takže myslím si, že toto je už v podstate v finále tohto DLCčka. Ale to neznamená, že by som sa tu troška aj musel nemohol popozerať.
pre prípad núdze. Akože by tu náhodou ešte niekto bol. Ale myslím, že toto bola nejaký hlavná sila, že jo. Tak, čo máme tuto? Jasné, ďalšie vecičky. Sekundu, ja si vyrobím toto. Jedno, druhé. OK, máme tri prdele divovníc, parádička. Tak, Joel, už aj idem, mám pre teba lekárničku. Dúfam, že si medzi časom nechcípol, ty hovado. Oh, fuck! Ty kurvi! Jeden dole! Druhý! Druhého som trafil, není dole, ale trafil som ho. Okay, musím zmeniť pozíciu. Koľko ich tu je? Ty pičo, koľko mi ich sem nabehlo, tu si robíte kozy! Oh my god, toto bude blbé, toto bude hodne, hodne blbé. Neviem, či vedia, kde som zmenil pozíciu. Neviem, či vedia, kde som, alebo či nevedia, kde som. Okej, jeden je tam. Dobre, jeden je mŕtvý. Paráda, dobrá práca. Dáme si lekárničku. Come on, baby. Come on, baby girl. Kde sú ďalší? Tam máme jedného. Jeden je tu niekde rovno pri mne. Čo keby sme im tam dali nejakú výbušinu hajzlíkom, hej. Shit. Zapálil som ho? Nezapálil som ho, fuck. Dobre, ten je dead. Veľmi dobre, dymovnica paráda. Prebíjaj Ellie. Ešte tu máme jedného. Ne, ešte tu máme troška viacej, kámo! Počkaj, ale to sú nakazení, ne? To piče, to sú nakazení, kámo! To nie je dobré. Tuto máme ale ešte jedného, myslím, niekde pri mne rovno. By mal byť ešte jeden. Oh, fuck! No dobre, ale to by nakazení mali počuť toto, že jo? Jo, ty kokoti to počuli. Oh, fuck! Dobre, ja som tu ale videl nejakú loveckú pušku. Paráda lovecká. Dobre, jeden nakazený dole. Come on, baby Ellie, prebíjaj to. Dobre, druhý nakazený dole. Kurňa, fix, tu máme ďalšieho klikra. Piče. Táto situácia sa začína mierne zhoršovať, dámy a páni. Ne. To si myslel, že ten kliker už bude mŕtvý, ale ešte není. Fuck it, teraz je mŕtvý, dobre, vynikajúco. Koho tu ešte máme? Ešte tu máme stále jedného nakazeného. To piči! Ty vole, what is this shit situation? Dobre, ďalší nakazený dole, paráda. Ešte je tu niekto? Ellie je tiež dobrá kruťaska, čo to tak počúvam, hej. Jo, tá si nechá len tak ľahko srať na hlavu. Práve sme zničili dve vlny skurvisy, no a jednu vlnu nakazených. Takže jo, Ellie je pekne krutá. No dobre, tak poďme sa pozrieť, ako je to s Joelom. Dúfam, že teraz už nikto mi nestrelí skoro do držky. Tak, Joel, jak si na tom? Že si chcípol, ty hovado. Všetci vieme, že nechcípol, že jo, že to prežije. Nakoniec sa naserie.
rozjebe kanibalov po dvore. Oh, späť v minulosti. Jo, sranda, what the fuck? OK, kade teraz? Vyzerá tak, že táto cesta rozhodne fungovať nebude. Oh, wow, tady to, OK. Come on, baby, come on, otváraj to. Čo? Ježišmaria. Niečo s týmto podložiť? Kurňa, s čím to podložím? Aj, už niečo mám. Už niečo mám, baby, come on, rýchlo. Jo, už sú skoro tam, Ellie, ja viem, ale snažím sa. Hej, čo keby sme to teraz aktuálne dali preč a zavreli za sebou dvere? Nebolo by to docela inteligentné? OK, asi nie, dobre, pokračujeme ďalej. Dáde to? OK. Ty vole, ne, oni idú pravda, že úplne zo všetkých strán. Fuck, sú mi za prdelou! Utíkaj, Foreste! Jo, snažím sa, boha jeho. Ty vole, vidím ho rovno za mnou. Come on, baby! Fuck! Skurvy syn! No! Zalez do prdele! Come on, musíme pomôcť kamoške! Pekne ho, Ellie, tu si sa naučila bodať takto krásne do chrbta. A keď myslím si, že úplne účinnejšie by to bolo do krku, ale to nevadí. Come on, nepozeráme sa doprava dola, proste jednoducho zdráme. Oh yeah. Oooo, tady je to! Utíkaj, Foreste! Jediná otvorená cesta. Do prdel! Oh, možno tady je to! Yes! OK, hardcore parkour! Bitches! A kurňa, fix Ellie, nauč sa skákať, boja tvojho. Come on, myslím, že si mu rovno zaprdelol. O ježišmaria, pozrite sa, ako vyliezajú úplne odšadial. Hej, jak v bezpečnej zóne môže byť toľko prebola nakazených? Nemala byť bezpečná zóna akože bezpečná, akože postarať sa o všetkých nakazených a vyhľadiť úplne všetky možné ukryty, kde by boli možno ešte schovaní? Jako nie je to také základná práca vojakov? Shit! Oh, šajte! Fuck you! Oh, no. Teraz na 100% pokúsal, teraz som to videl. Úplne špinavo. Come on. Oh, tak to bolo kruté. To si fakt nemusela, Ellie. To bol humus jak svinia. Ellie, your arm. Tu sa to stalo, tu ju to pokúsalo. Tu sa jej to stalo, keď sa stala imúna. Jo, ale tak to som vedel, že jo. Že v tomto DLC tu to v podstate ukážu. No jo. To je to, o čom Ellie rozprávala práve Joelovi na konci ich púte, na konci samotnej hry. Some more stuff over there you can break. What are we gonna do? The way I see it, we got two options. Option one, we take the easy way out. It's quick and painless. I'm not a fan of option one. Two? We fight. Fight for what? We're gonna turn into one of those things. There are a million ways we should have died before today.
And a million ways we can die before tomorrow. But we fight for every second we get to spend with each other. Whether it's 2 minutes or 2 days, we don't give that up. I don't want to give that up. My vote? Let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together. What's option three? Sorry. Come on. Let's get out of here. To bolo Last of Us Left Behind. Vyzerá to tak, že nám to krásne vyšlo na 3 epizódy. Zaujímavé DLCčko, rozhodne to spravilo taký ten podklad, alebo taký ten základ samotnej Ellie, alebo jej príbehu to ukázalo a jo, okej, rozhodne viete, odkiaľ Ellie prichádza a prečo robí to, čo robí a vole, troška to tak nejak ponúka náhľad do jej samotnej osobnosti. Ako sa jej stalo to, čo sa jej stalo a... Well, jo, rozhodne zaujímavé. Rozhodne som rád, že som toto DLCčko prešiel, pretože určite máte taký lepší náhľad na samotnú Ellie a do Last of Us 2 sa nám to rozhodne vyplatí. Ovšem, ako vravím, proste jednoducho tá jedna časť, tá časť tej prítomnosti, počkaj sekundu, ja dám znova preskočím tento film, pretože mi to hučí strašne. Ako vravím, proste tá časť v tej prítomnosti, kedy Ellie sa snažila tak nejak Joela zachrániť a dať ho dokopy, tak tá mi prišla o mnoho zaujímavejšia a o mnoho viac ma to bavilo, ako práve tá samotná časť v tej minulosti z toho pohľadu tej Ellie a z toho pohľadu tej Riley, takže jo, tento koniec bol OK, pretože tuto vlastne na konci už bolo OK tá minulosť, pretože tam už proste o niečo išlo a bolo to kurva zaujímavé. Ja chápem, že by to nebolo tak zaujímavé, keby zo začiatku nedali ten základ, keby ste si neprešli celou tou minulosťou od začiatku a nespravili ste si tak nejak troška vzťah možno k samotnej Ellie a k tej Riley. Lenže, osobne si myslím, že to bolo dosť naťahované a bolo to dosť z veľkej časti zbytočné, pretože ono už k tej samotnej Ellie máte vzťah, takže ono to stačilo ukázať nejak možno v spleti, čo ja viem, nejakých ukážok, že aký mali vzťah tá Riley a tá Ellie a ja neviem, proste jednoducho 3/4 celej tejto minulosti, celej tej polovičky tohto DLCčka, tej minulosti, 3/4 toho času mi prišlo také, že také docela nudné, takže také docela naťahované mi to prišlo, čiže jo, toto DLCčko docela OK, 7 bodov z 10 by som mu dal v pohode, ovšem na tých častiach by mali popracovať, alebo mali na tých častiach troška viac popracovať, možno troška ich skrátiť, alebo niečo také, neviem. A jednoznačne, rozumiem si myslím, že toto DLCčko sa oplatilo si zahrať, pretože ako vravím, vidíme viac do samotného toho príbehu samotnej Ellie a jo, jednoznačne, toto je už finálny koniec Last of Us série, takže najbližšie sa uvidíme pri Last of Us 2. Dúfam, že ste si užívali túto sériu a hej, uvidíme sa v ďalšej epizóde nejakej inej série, alebo v prípade Last of Us 2. Dámy a páni, zatiaľ sa majte.